Čau, ťarkolici. Je teraz 90% noci. To znamená dlhá noc. Ten sa teraz prihlásil, tak neviem, či to už je prvý, druhý alebo tretí deň. Tak dúfam, že o polnoci sa to mení. Že to nepreskočí na už kratšiu noc, keď budem zrovna na povrchu. Tak budem musieť veľmi rýchlo zdrhať. Takže by som sa chcel vybrať teda na povrch. Treba nám tam aj bulldoga, určite. Pretože tam sú tí reapery. A nemlesáci, určite. No, pozriem. Pekne mi levely naskákali. Tak. No a ja zamierim ku najbližšiemu východu. Čo tu máme za kone? 180, 174, o, aký párik. Tak toto by som si vzal na base. A tému potom. Tak ja berám párik ekusov by som chcel. Máme super drop. No koľko máme hodín? Ešte len máme popoludne. Ale už sa mi tu zdá byť nejaká tma. To slnko. On bol teraz totižto nejaký veľký update v arku. Úprimne, ja vôbec netuším čo, ale mňa to stahovalo 9 giga, tuším, keď sa nemýlim. A aj tu máme tých koňov celkom. A tiež dobrý level. No, úprimne vôbec netuším čo, pretože som pozeral tie popisky, tak nic moc. Som sa nedočítal, len ten community crunch a ten art a tak ďalej. My čakáme samozrejme na to TLC 3, ale myslím, že to ešte není. Aj keď neviem, no 9 giga. Ja asi, ak teraz skončíme na povrchu, tak to stopnem a skočím sa pozrieť na druhý server. Či náhodou, že či uvidím nejaké zmeny. Ale každopádne teraz sa mi zdá, že nejaká tá gama je trošku iná. Ja teraz som si zvyšil gamu a to je deň. A mne sa to zdá byť dosť tmavé. Aj keď dám vanila, tak je to takto. A mne sa zdá, že to až tak nebolo. No dobre, počkáme si, ak začne noc. Neviem teraz, o koľkej sa to berie, a môžeme tam ísť nakúknuť. Tu sa myslím, neviem, na ktorom sa dá pozrieť východu na povrch. A tu už máme do svetla. Na niektorom, myslím, že tu na tom povrchu, no, tu sa dá tak pozerať stieň ešte aj ako tam horí. Tak teraz, keby sme tam šli, tak sme dead. Všetci. A inak tu sa dá pekne overiť tá teória o tom, o tej hibernácii. Jak som vravel, že keď niekde není poblízku nejaký hráč na mape, tak sa nič nedeje. Lebo už párkrát sa mi stalo, že som tu skápal na povrchu a zomrel som len ja a dinovia mi nezomreli. Ale nestihol som sem prísť si pre bulldoga a no tak ako rockdrakea mi zabili, ale bulldog mi ešte stále žil. A prešlo pár dní, bulldog stále žil, aj a on samozrejme už keď je tu deň, tak by skápal. A prišiel som sem a až potom zomrel bulldog. Aj, takže... No dobre, vyzerá to, že je to už v pohode, ne? Yeah. Tak to vyzerá povrch, je to dosť nebezpečné. Je tu niekoľko povrchov, každý je inak veľký. Ja si len osvietím toho bulldoga. A len tu sa teda vieme dostať k dropom. A k obeliskom teda, ale... Ale je to nebezpečné, je tu dosť reaperov. Teraz som mal šťastie, že bol práve drop na takom mieste, kde... neboli žiadne reapery. Inak väčšinou tak traja vylezú spod zeme, hneď ak vstanem.
A preto to robím tou taktikou, že len vezmem rýchlo drop a zdrám preč. A dá sa tu potom prísť, aj tak budeme musieť prísť teda. Ale ja to natáčam teraz z rána. Vykvené v práci, tak to asi už jak s ním budeme, keď bude dlhá noc. Tak prídeme na megalosauroch. A budeme toto zabíjať, takisto nám bude teda tú alfu, Reapera. No, tam pri tamtom už určite budú Reapery. No, už tam vylieza, sakra. Už neviem, či to stíham. Mal ešte animačku na šťastie. No, tak to bola posledná chvíľa. No je tu nevýhoda, je, že sú tu aj tí omlesáci, aj sikry, je, takže svietíme, idú za nami. Aj tu na tých kopcoch, aj teraz za mnou vyrezal Reaper. No svietíme, idú za nami, tí sikry, ale nesvietíme, tak zase omlesáci. No a títo vylezú aj tak, tým svetlo nevadí, akurát, že môžeme dávať damage aspoň. No, tak. To teraz bolo hrozné plachtenie. No, tu trošku padajú inak tie dropy, tu môžeme kľudne aj v bielom drope nájsť legendárku. A ako v tom najslabšom. Á, no, žiadny Reaper, no, predsa. A tak to zbierame. Ideálne, akože my máme ten upgrade station, tak na to nie sme odkazaní. Ale zas... Ako je to uľahčenie, ale je to hlavne časovo aj, pretože dá sa tu nájsť manuálna sedlo na Rockdrakea, čož nám treba na bossa, teda neviem, či nepôjdeme v teku, uvidím, či vezmem aj Rockdrakea, ale možno. Aspoň, že by sme si ukázali, a keď ho možno, že potom zbalím, alebo keď mi ho zabijú. Lepšie sa mi lieta samozrejme v teku a strieľa toho Rockwella, pretože on sa prevažne strieľa, tam dinovia nejaký zmysel nemajú, on má hrozne obmedzený damage a oni nemôžu do ňoho hrísť celý čas, iba ak je dole, to už keď viete, ak vyzerá Rockwell Arena, tak to poznáte. Keď nie, tak uvidíte. Ale tam proste treba hlavne do ňoho strieľať, hej. No a lepšie sa mi strieľa, keď lietam len v teku, tam sa dá našťastie udať v teku. Než na Rockdrakeovi, hej. Tam už treba koordinovať, hej, to behanie, skakanie. S Rockdrakeom, navyše on tam púšťa také pulzy s tými chapadlami, niekedy takú elektriku. A to nás dismoutne a sme trošku odkazaní aj na to, že by nás to... Tí tam potom behajú aj Reapery, aby nás nezabili. A, ale keď letáme v tom tekovom obleku, tak je to v pohode. Tu keď ideme hore, treba si hlavne pamätať stále, odkiaľ sme prišli. Väčšinou sú tu taká železná konštrukcia, odkiaľ sme prišli. Že keby sme mali na mále, aby sme mohli zdrhnúť. Na mále myslím časovo, že by už začínal deň. Tak aby sme tu nezhoreli. O, ten je už dole, ani z mosta mi ani síce, ale... Pôjdem ho vybrať, nech ide druhý. A potom sa tu dá behať samozrejme, aby som mohol vyťahnuť aj spina a so spinom tu chodiť a zabíjať to. Ale to... Oni majú veľa HP, čo na to hrozne dlho trvá, aký výrobcek tam. Hlavne keď som sám. Keď sme boli aspoň v páre, že by sme mali ten parový bonus. A tými megalosaurami. Popravde ešte sme s nimi nikde neboli. Ja som si dal jeden deň aj pauzu od Arku. Som mal rozlietaný deň a už potom, ak som šiel domov, som mi nechcel nejak hrať. No to je najhoršie, jak sa tak zasekneme nikde. Tie skaly strácame zbytočne čas. No. Tu vidíme, neviem, či je to zem, asi je to zem. Ale je vidieť, že sme na arche. No, no tam niekde, no, som bol pri tom červenom drope, už by mohol byť dole. Potom postupne ukážeme si ešte aj ďalšie povrchy. Tu na tomto to nie je, ale potom je na jednom obelisku je napojený ten portál, aj to bude vidno. Ten obelisk je tu normálny. A na jednom obelisku to bude napojený ten portál.
Ona tu bola Helena aj s tými preživšími, čo sú vlastne už dobité kuboli od nás. A tak oni si mysleli, že sú na zemi. Už teda Helena si myslela. A oni tak sa vydali, že proste odtiaľ odídu, nekam preč ďalej. Ešte to nebolo takéto podzemné. A vyrobili jej ten tekový oblek, myslím si. A myslím, že hej, oni jej spravili ten tekový oblek. A ona letela preč a zistila, že nie sú na zemi. Narazila na tú bariéru, hej, čo aj nás vlastne tu drží, keď prídeme k okraju mapy. Teda okrem Extinctionu, samozrejme, tam nie je tá bariéra, pretože to nie je archa, ale sme na zemi na Extinctione už. No a narazila nám tú bariéru a tak vlastne zistili, že sú asi teda v arche. A potom oni zostrojili tú tekovú bombu. A jak ju tu odpalili, tak sa všetko stalo to, čo sa tu stalo vlastne aj. Aj ten element všetko, jak to všetko rozstavilo, stieklo to tam dole, tam je tá potom toxická rieka a radiácia. A tak ďalej a tak ďalej. Potom musíme bližšie si to viac prečítať. Možno spravím to tým štýlom, pretože vlastne všetky informácie sú z poznámok, tak by som zobral takto, že si budeme čítať všetky poznámky za radom. Teraz ich ukazujem, keď nájdem niektoré. Ale potom by sme ich mohli za radom čítať. A nech si každý urobí svoj názor, ja poviem asi svoj názor, jak to je. Ale tak tam veľa špekulácií už nie je, keď si to poprečítame. Hey, Rockwell tu bol fascinovaný tým. On sa čudoval, prečo chcú odtiaľ odísť, pretože ako pre ňa alchymistu narúžlivého to bolo všetko zaujímavé, pretože nové to boli nové veci pre ňu, hej, nové zlúčeniny a tak ďalej. A on tými svojimi pokusmi sa stal aj tým, čo je vlastne. A super, ten samopaľ bude dobrý na Rockwella, že tam mám teda zbrane. A aj manuálna baziliška, vidím, že tu máme lepší, ale no zase nic moc. Stovkový a chce to za to dosť materiálu. Takže hlavne keď tu hráme teda a nemáme teda upgrade station ako my, tak čo nám tu najviac treba je manuálne sedlo na Rockdrakea. Aj keď by sme nemali ešte tekové brnka, aj že tu začíname, že máme postavu len že nemáme odomknutý ten tier. A takisto aj manuál na tú brokovnicu a na zbrane. To nám tam treba. Brokovnica je najúčinnejšia, samozrejme najväčší damage dáva tam pumpovačka, keď je dobrá. Ja si beriem väčšinou dve a potom aspoň jeden samopár alebo takovú pušku. To potom po nás lietajú také tie gule a tie nás hitujú, to je jedno či sme na dinovi alebo nie. Tak tie treba zostreľovať predtým, než prídu. Tam nezáleží aký damage, oni proste na jeden hit vybuchnú. Takže tam stačí obyčajný samopáľ. A jednou ránou, keď sa trafíme, tak... No tak teraz trošku pobabral. A už sa mi stalo, že aj na takých koptoch som odpočíval. A teraz prešiel iba na 50 na 50. Tak kedy to prešlo? Veď je 10 hodín, nebola ani polnoc a ja som teraz zmetený. Ale myslím si, že vždy o polnoci to prechádzalo. A keď sme sem šli ešte, počkaj, ak začal večer, to som si nevšimol, ja si potom pozriem na zázname. Ešte si možno všimli. Keď som vchádzal dnu, keď som pozeral na hodinky, že už to zhaslo, zahrala tá hudba, či tam ešte písalo 10 na 90, alebo už bolo 50 na 50. No nič, nevadí. Tam si to budem musieť viac strážiť, pretože keď je 90% na noc, tak samozrejme máme viac času. Ten čas ide pomaličky v noci. No a padlo nám, som zvedavý na legendárku Helmu na... Toto, koľko to chce materiálu. Slušné. Hlavne ten kryštál je tu problém na tie legendárky vyrevať, hej.
5500 kryštálov na jednu helmu. No a keď si vezmeme, že keď sme viacerí, alebo nedaj Bože, by sme chceli aj do rezervy tú legendárku si vyrobiť, potom opravovať ju samozrejme bude drahé. Tak už toho kryštálu tu potom zase tak veľa nie je. Ono mi hraje hudba a je 11 hodín, ja som trošku smetený z toho. Ja dúfam, že ma tu teraz nespáli. Takže sa mi zdá, že už je tak dosť jasno. Ja som dal normálnu gamu. Ale čas mi ukazuje 11 hodín večer. No. Som z toho trošku navietvý. Mne to pripadá, keby už tam začne na lúče. Ja si pamätám, že ak sme videli takto lúče, už bolo nad ránom a tu už sme začínali zdrhať. Tak ako teraz vidno tie tieňe a lúče. Tak musí to byť Zem, inak jaká planéta by to bola, keď vieme, že okolo Zeme. No jasné, už je to tu. No, a sme dead. Hej, a pritom mi ukazuje, že je pol 12. v noci, hej. Tak trošku tie updaty mne vyšli, no. Ja už sa nechám zabiť, bohužiaľ. Ale ja vydržím tak dlho. Ale Rock Drake padol tak rýchlo a mne to tak už neuberá HPčka, no. Je to divné trošku, ne? Trošku sa im to posralo. Ja som sa teraz zabil skôr pádom. Mne to dáva za nulu. Inak zaujímavé. No, ten update asi niečo posral. Ja vám to tu nechám, aspoň žiaľ, prišiel som od toho. Ja neviem, či si neurobím tento. Zálohu obnovím na servery, pretože toto nebolo mojou vinou. Aj, vidíte stále, že máme noc, je polnoc práve. Ale ako si... Mám vyšlo slnko o polnoci, teda pred polnocou už. A chcel som, že už idem do toho, že už sa vydám pre istotu, lebo sa mi to nezdalo. Ale žiaľ, no. Ale ďalšia vec je, že akože horíme, ale HPčka za nula. Je to v pohode, ja nemám žiaden cheat, ste videli. Ja som padol z výšky, tak mi to dalo damage. Aj z začiatku mi to bralo. No, tak to je zaujímavé. Takže Sikrovi to nerobí nič, aj tomu Nemlesakovi to nevadí, že vyhrabal sa. No tak to je hra, no. No, tam už je Reaper. Už ma zabije. Ale nevadí, môžem sa nechať kľudne zabiť, aj spravil som obnovím ten zálohu, ale dáme si aspoň srandu trošku. No. Takže ten update toho veľa opravil, ako obvykle. Keď vyjde nejaký update, niečo, jednu vec opravia a ďalších 8 vecí rozbijú. Tak to bolo fajn, no. Tak jednak prišiel nejak nečakane deň. Ja som vravel, že aj to gama bola nejaká divná. Hej. A tie fakle sa mi zapalili, pretože tie sú automaticky podľa času, hej. Aj tá gama bola divná. Že tu bolo, a teraz je noc akože, ale je vidno. Tak super, no. No dobre, ukázali sme si. Ja idem hodiť backup na servery a uvidíme, no. Dobre, tak ja toto strihnem a vidíme sa potom. No, tak som späť. To som, že pojem dačo na kryštál ešte pozrieť, točiť, ale padol mi net. Bol som skoro celý deň bez netu. Ale tak už tu sme večer s Benom, servus. Čau.
Ten čas je stále rozbitý. A beháme a hľadáme oných alfy. Nic sme zatiaľ nenašli, prešli sme rieku aj tam, čo potom spavní. Karkinov alfy, takže asi až v modrej zóne bude. A tak zatiaľ hľadáme tu, či tu nebudú dajaký. A ešte baziliškovia. A chcel som už dokončiť video, tak to som už. No ja som zahodil ten backup, že mám naspäť inak toho Rockdrakea aj Bulldoga. A uvidíme, snad sa začo po šťastí nájsť. Tak aj reset dinovo som to ešte ani nedával, tuším od začiatku. A keby sme nič nenašli, tak možno dám reset dinovo. Lebo aj do modrej zóny by sme sa mohli ísť pozrieť, tam sme vlastne ešte toho moc nenatáčali, ja som všetko stále iba preskákal. Vlastne len tú cestu máme, ne, do červenej a potom do Rockdrakea. No, zdrhá, lebo je sám. Keď boli viacerí, tak radšej hryziem, ale ak je sám to, ale som to kulením nedakoval tak. Ale hryzej! Poď ho hryznúť ty, nech ho rýchlejšie zabiješ. Ale nemôžem ho rýznúť. No, skús, dá sa to. No. Aj len to musíš trafiť, no my sme to tak robili. Aj sebem, čo dá? Jídlo sebou. A 180 kôň samec. A 174 obeja samec. Ale nevzal som si kyble. Ale mám zo seba asi Karkina, ale nechcelo by sa mi ho odtiaľ niesť. Asi ne. Áno, ideme. Väčšinou tie alfy baziliške, tí bývajú tam, kde je najviac vlastne baziliškov. Na hore na portáli sme už boli pozerať u nás, ešte tu. A keď nie, tak v modrej zóne už jedine. Aj alfa baziliškek, aj Karkina ešte môže byť. A potom najbližšie asi sa vyberieme, kedy do toho. Čakaj. Máme 132 bazilišče. Mozič. Asi ho môžeme zabiť. Ale my máme, tak čo? Poď aj z nich nám bude aj tak teda tie šupiny na bossa. Máš z neho šupinu, Bojane? Jo, mám škvíľu. Myslím, že tých sme ešte aj nezabíjali, to bol prvý. Myslím, že aj baziliškom nám treba zabíjať. Máš čops, ale mám 150, ale pekný. Mám zapnúť ďaleko, že by sme ich náhodou neprehliadli. Raptor. To je rozbité, toto úplne s tými raptormi. Preto to oni určite dali prejsť z ostatných map. Dá, vidím hore nejakú žiaru. Ale ešte nevidím, ale tam bude jedine bazilišek, lebo... Aha, bazilišek je tá mapa. Oh. O Karkino by to nebolo. No a 120. 105 000 HPčok. To po 50 edáčo hryznutí nám treba. No, vlastne 1300. Ja som tak pod ním. Ale je pekný. Dalo si tej moť. Ten červený puch je pekný na ňem. Mal by som ho ščítom tej mu jedine. Ale ja tady mám tu škrabku, možná bych si s tým udělal tu taxidermiu, když si ho nesežerem. Áno, budeme sa snažiť ho nedožrať. Tak na konci už nás jeden musí prestať hryzť. Ja už chcem přestať. Nie, ty hryzť, lebo ty chceš, ty máš čibika.
On ho aj zožal hneď asi, jak zabije, ne? Počkaj, hráme to level na čimíkovi? Tak XPčka, neviem koľko ti chýbali ešte. Mám 230 000 z 540 000, takže... A poviem pozrieť aspoň baziliška ďalšieho. Nie. Ale tam to asi nebude už nevošiahnuť tak rýchlo. Neviem, no čo, či vydáme sa do modrej aspoň trošku, kým tam dôjdeme teraz. Môžem ísť do modrej. Áno, no, poďme. No už tu aspoň nakoniec zajdem, či ešte nejaký baziliška. Tam idem jedného vzadu. A tady nějaký taky, 168. A jo, mám to. No pojď. Jak malina, mohli by spravit s tím skôr, doufám, že do zajtra, kdy bude ten update, nech spraví o ten čas. Ale protože nám bude trajet jen na povrch, na tu Alfa Ripra. A ještě čeknem, či náhodou nějaký bazilišek. Ale já se jdu kouknu tam do toho dropu, nebo co to je? A já už to nepozerám. Aha, to je bílej, no tak tam nic. No ale teraz tě prelině, jak se prelině světlo šli, jak... A brach, to nič. Ty tu máš rok Drakea, alebo Revengera? Mám tady oboje. No to asi dajme rok Drakea a tak skočíme do modria. Odtiaľ sa nám pekne bude dať plachtiť. Ale kožu si beriem. Tak asi vyházim. Beriem si špiny. Čo to je? Aj z baziliška ešte by si mal mať taký... Alfa bazilišek fink. Áno, taký dráp alebo zub to je. Jo. Kůži si beru. Trochu masa. Zjom. A funguje to? No a ja neviem, ja som prišiel už takú Rexom a... aj tak ma našli. Teda Rexovia ani neviem, ale... Skúšal som na Ragnaroku ísť tak vyverne vajca vybrať a normálne ešte po mne vyverne, aj keď som nevzal vajce ešte. No tu na tom mostiku je inak tiež také, čo na insta death, keby som nemal ten oblek. Mám on tam. Já jsem si tady šel někde procházet a nic mi tam dávalo, to, damage. A ono akože píše, že dává, ale nedává, tu je to. A bez toho obleku by bol insta dead, ale nechápem tie miesta, kvůli čemu to tak je. Dobre, tam ideme pozdĺž tej rieky. Čekaj, tady mi to dává ten des. No, ono píše, že po jedna, ale to ti nerobí nic. Bol, bo som sa chcel pozrieť, no ne, nechybajú žiadne HPčka. Ale ja som taký nesmrteľný, keď mne dávalo po nula aj to. Za nula aj ten oheň. Tu je inak ďalší východ na povrch. A väčšinou tu nás sú títo. Tie Alfa Ripri. Aspoň ja som ich najčastejšie tu našiel. Už si zletel až dolu do modrej? Ja. Jsem u nějaké napájecí stanice? Jo, vidím tě. A už tam počkaj. Ale pozor na Karkina. Nevím, tu už po tebe nejde. Tak. Aha, nevím. Sedláme nebo budeme na těch chvilku v Rekovi? No, vím, asi. Nevím. Já si po to vypěl všechno. Karkino tu jde po nás. Tak Karkinovi dávam málo prochovnice.
celo skôr skúšal. A rozsvieca, bo nemle sáci vychádzajú. Ten Karkino je tiež taký rozbitý, sa otočil a ide pred boja. Dal som sa toho, že hitne Majona. Á, na druhej strane aj Rodrigo. Alebo čo ja viem, alebo asi budeme hľadať s tými Rodrigmi. A až keď nájdeme, tá presadneme. Keď dáke. K takému jazeru by tam trebalo ísť. Až keď je to on tu v modrej býva. Iným vstupom som teraz vletel, tak... Podal by nám tu ten skener teraz, no to teda jo. Je tam zaseknutý rok drej. Tu je tých karky, no. A tu je dole alfa. Tu je alfa. Takže presedáme a skočíme tam? Ne, do vody ja nejdem, bo tam aj Baryonyx náhodou sa na nás pôjde, na zomráči a tak. Toho budeme musieť niekam vyťahnuť na breh. Ale pozerám tu... Tu sú hlboké brehy. Skočíme na ten slope prostřed a... Pak ho skúsime puškom a nejak vytáhnuť ven. No, to sa bude blbo ťahať, ale musíme to skúsiť. No, pozerám všade... Nikde, jedine tam je taký kus brehu. Neviem, či na ten kúsok, jak je tam ten Sarko. Tam tým smerom, jak som. Vidíš, tam je taký malý kúsok brehu. Ja. Buď tam, no a keď nie, tak až na druhú stranu. Neviem, kde by to bolo bližšie, ale aký je väčší od toho druhého Karkina. Tak dám k tomu Sarkovi. No asi vidíme. Myslím, že asi to je najbližšie. No, vidíme. Sekalo. Aj Dunk Beetle tu pláva. Pretože vo vode tu, ale medúzu tu nevidím teraz žiadnu, ale Baryonyxa som tam videl, toho tiež nechcem. Ale už sú tady napadli ty hadi. Ako ty, myslíš týto? Uhoři. Aj ty Electrolus, no. A oni, inak tu sú ešte také pijavice, iné. A tu keď máš na sebe, tá ti radiácia, teraz neviem, či vôbec nič nerobí, alebo máš omezenú radiáciu a ti dáva menšie poškodenie. No ale ja odtiaľ nevidím tú alfu ani. Á, tam už ho vidím. Dobre, už je na mňa nagrovaný. Sa prestal agrovať, ale teraz som ho minul. A teraz už idú dvaja. Aj Medúza tam je vo vode, už ho vidím. To je ten všetký, nebo ten za neho, to je ten väčší. Alebo ona. No vieš, ak ideš po alfe, tá idú aj ostatní. A dúfam, že nás nechytia do klepiet. Mňa teda alfa ešte nikdy nevzala, ale sa dá, že kamoš mi vravil, že ho aj alfa už chytila. Ale za ňou, ale ten druhý už strátil zájem a uvidíme, ak nic nemal. No, ešte je tam ten. Jak tu kraby na nás idú, veľká imáža. Viete, ho nechám doraziť, máš toho čibika, no už ho daj tu. To je taký pekný modrý krab. Pod našou bejskou je taký zeleniak. A to je 174 modrý. To by som tiež zobral do zbierky. Lenže... Nechce sa mi tu teraz sťahovať a robiť tej molačku. A dobre, v podstate ako bodli by nám aj po dve trofeje. Aby sme si tu spravili aj toho. Abenantného... Toho dominátora. Lenže... Zobral som všetko.
Ať uvidíme, no, jak natrafíme na čo. No tak teraz už len toho Reapera nám treba na bossa. A to bohužiaľ, no. Teraz sa na povrch ťažko bude orientovať tam. To musíme počkať na nejaký update, pretože to sa nedá tak. Aj keď mne to nedávalo damage, jak postave. Ty to risknul? Ne, ne, tak ale s pesťami by sme asi neubili, no. Neviem, kde by sa ešte mohla... Karkina sa spávne. Karkina nebude problém, to potom, ak ešte pobeháme trošku to. On sa aj v zelenej spávne. Aj bazilišek. Ale... Ten Reaper, ale fakt na oboje blbo. Na čo, poďme tu na dačom inom pobehať, nie na rukzakoch. Ale neviem na čom. Megaloch asi. Ani sa tiež agrujú aj tak všetci. A mi príde, že ten Domination Rex, on má... Aspoň mi teraz prišlo, že tá animačka aj tak pomaly pláve, keď som s ním šiel cez vodu, jak ten Megalo. Tiež tak pomaly je vo vode. No a ešte potom tú jaskyňu by sme... Ale to potom asi do jedného dielu dáme obe jaskyne. To by sa malo časovo vojsť, keď to nejak zastrihnem. A hlavne ten čas, kedy ju budeme hľadať. Čiže dáme niečo dole ešte? Ne, to je normálny. Môžeš tam kadeľ sa vybrať. Tu je sa mi zdá inak aj ten most kuta. Poďme po tom moste, poďme na druhú stranu, aký by sme išli k tomu. Cestou Megalov dvoch. Nemá šancu. Šmutovaný. Jedna taká náhodná mutácia do takej somariny dopadlo. Akurát krásnu farbičku majú. A to potom potémovať, dajte Dina a Beren a to pozbierať. Využiť, že je tu ten mod na maximálne levely. A aj, že sú pekná Dina. Tu tým sa pozerám, či je to čo zaujímavé, neuvidím, ale nemá sa tu tej vode rovno. Tomu takto hovorí fialová zóna. Mali by sme do červenej zóny odbočiť mimo tej cestičky. A aspoň tie Alpha Queen, teda nie Alpha, ale aspoň Reaper Queeny nejaké zabiť. A pozrieť. Jeden z nich nám bude treba ten... No čo to z nich padá? Ten feromón, to tiež na bossa treba. Tak to budeme aj tak zbierať na tiemovanie. Si musíme dávať bacha na pudlovie a na... A to pojari, nech nám brnko nezničia, lebo ja nemám nahrať, ne? Ja ne, už mám tak kľúce. Aj. Keď budeme v radiácii. Či? Nejdeme radšej do radiácie teraz? Áno, môžem. Keď skrapeme, ja mám plné brnko až v radiáci. Ja mám polovičko, ale mám to vylepšený. Mhm. Tu doľava nám treba ísť cez vodu, len nám rýchle ďalej kratšie. Čo ak máme rok drakov, tak paráda, ježiš, je noc. A ukazuje mi to pol druhej. Á, medúza. A tam ďalšia. Šíti sa na nás! Ahoj.
to Starko. Ale mohli bychom možná vzít i nějaký červený gemy, už jsme tady. Nevím, kaď ale jíst. Ale to asi je... Už jsem musel skočit domů. Aj, tam jsou artopuery. Nebo nás. Vždyť se na nás. A tu je dole, to sú hneď dve artopluery zahrabané. Napravo. Angler. Na bacha na Baryonyxa, no šťastie si ešte v klipke vode, no. Kedy ti ho neomráčilo. No čo, poďme tu dole. Skočíme? Mhm. Ale napravo nechoď, tam sú tie podlovie zahrabané. Aj tu bývajú vlastne alfy, títo baziliškové. Ale karkina asi ne, lebo tu není moc vody. A tu dole je vlastne zase iba tá cesta, jak sme šli, ale tam môžeme možiť potom. Šup. Aha. Že mi spadneš na hlavu. Žijú po tebe sikry, ale to nevadí. Nechci sa mi to moc zdržiavať. Mám na ľavo artopluere. Artopluere. Ukeťaj. Potom natažíme gemy, alebo tak kde ešte. No už ak budeme ísť ale odtiaľ, ne? No tu vľavo hore, teraz nie som istý. A inak hej, tu mám ďalší ten na túto. Ano. A na artopluery sú tam, ja si len prebehnem na koniec do ľava hore. Takže hore mám ten... No pre Helena ten notes, čo mám nejaké. Ďalej. Bacha tam artopluera je za tebou, musíme rýchlo sundať. A ďalšia, ďalšia bacha. Aj podloví, áno, šťastie. Neviem, či bola zahrabaná tak kde, iba nás nebola. Tačík. Tačík. Tam je napravo podloví, ale nie je zahrabaná. No, idem pozrieť ten. Ja to tu vyčistiť. Máme kdo. Prdelačka tu je. Ale som nazbieral tých sikrov, idú po mne. Jak na chvíľu dopne svetlo? Môžeme, môžeme zás. Oni už aj letia preč, posvieti, že pri duchu. Čiže aj pro ten drop, nebo sa tam dal? No nič, som Mariny, ja som bol pozrieť. Aha. Som to zasnul, kde je po mne. Ale už som teraz, kde bol ten na Helenu, to už tak je reak minulý. Čiže to musím ísť s Drakom k tomu skočiť, ja už si nem pamätám. Tačík, 162. Aj tu je dole pod nami, ale tam je zahrabaná podlovia.
tu trošku ďalej, idem na toho Rockdrakea skočiť. Au. A to už nevystupujem. Skúsim do tej streliť, či sa nenagruje, aj tam sa neskočí. A keď tak ma nechaj z prvého, bo ja mám viacej z toho brnka. Útok na cieľ asi. Čo tam vyšlo? Secret. Mala by sa ale vyhrabať. Aha, iba svieti na červeno tam tá zahrabaná, ale... nevyskočila. Tak nejak tak poza ten kameň, možno sa trafiť debilne. Skočila do kameňa. No dobre. Showing elements all over the place. Be careful with that stuff. Why? Two reasons. First, I've seen how element can transform critters from a mopbit to a menace. We have creatures in the Genesis simulation that go crazy for the stuff. Second, element gets into a survivor's mind too. Linus, my creator, knew a survivor who couldn't get enough element. Drove him stark raving mad, it did. Interesant. Tu to ani nemám moc preskúmané. Tú červenú zónu, pozerám na mape. Skáčem dolu? Jedno, ktorým smerom sa vydáme. Pozerám, ale tu pod nami je hneď Rockdrake. Skoro som vystúpil a ešte aj mňa hitol, že som nesedel na ňa. Hej, KitKat, ja to tu je rád. Aj, to sú trháči, tí Megalatu. Ich tu tak pomutovať. Aha. Boli peckovi. Škoda, že na tých iných mapách, že nie je taký moc, že by sa upravili, že by nešli spať. A pozrieť možno, že niečo je. Ale hrozné tu sú veci v dropoch, nie? Padací dvere. To nám bude dávať damage tá voda. Tam sa musím aj naplatiť. Musíme si nájsť inú cestu. A zatiaľ sme prišli. Ale tamto vyzerá, že by sa to dalo obísť doprava a doprava. Máme. Tak sme len na... Nevieme spáť tých gemu? Tu po tom, že ak presadneme na Rockdrakeu, ak budeme chcieť ísť preč. Ja. Tak to nevláčime teraz. Aj uvidíme, koľko nám Rockdrakeu nesiehla. Keby sme mali viac tých brnkov ešte nahrať nejaké, tak sme mohli ísť až niekde na iné miesto na Rockdrakeu na vajca. Ale takto potom sa vyberieme niekedy. Dobre, to sa stále neubejo, ale ešte ja som sa chcem spýt. Megalo, počom bežal v takej diel. Bol sústredený. 216. Ja pozerám aj tie vtáčiky, ale nič moc, tam 168 jedna bola. Jak ten od Helany na otec som bral. Neviem už čo ďalej. Chádeľ sa motať. Môžeme nájsť asi nejaké to dobré ložisko toho červeného. Tu je vlastne naspäť cesta. Tam sme videli niekde viacej toho, ne? Červených gemov. Tam nájdeme, naťažíme a vrátime sa na base.
přesedem teda na ty, na... No jo. To už můžeme asi teraz, no. Já to tu už asi stop, nemaj, ukončím. Myslím, že to bude stačit zatiaľ. Rudí zajímavého asi sa nestane. Jedině, že nás zabijú, ale to nie je také zaujímavé. Nech sa to tu predo mnou zjavilo. A vždytkovia, a ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.